Ahojte priatelia, v tomto videu si dnes povieme, ako zohnať kvások. Ak sa chystáte kváskovať alebo premýšľate o tom, tak by bolo dobré vedieť, ako k takému kvásku prísť. A to si dnes povieme. Tak, ako získať kvások? Ak chceme piecť kváskové pečivo, potrebujeme mať doma kvások. A máme dva také hlavné spôsoby ako na to. Prvým spôsobom je založiť si vlastný kvások. Po lopate povedané je to, že prejdete niekoľkodňovým procesom, kedy zmiešate múku, vodu v pohári a budete sa v nejakých pravidelných časových intervaloch o ňu starať, to znamená pridávať mu vodu a múku podľa návodu. Návody na založenie kvásku uvádzam dolu v popisu videa. Nebudem vymýšľať nový, myslím si, že to naozaj je potreba. Samozrejme, internet je plný návodov na to, ako založiť kvások, tých spôsobov je viac. Dolu uvádzam tie, ktoré myslím, že by mohli byť fajn. Aj v slovenčine, aj v češtine, aby ste nebojovali s jazykom, pretože ma sledujete aj Česi, aj Slováci. Takže dolu to je. Výhody. Kedy si je vhodné si založiť svoj vlastný kvások? No, je to vtedy, keď cítite ten pocit, máte ten pocit, že chcete mať svoj vlastný kvások. Chcete si prejsť tým celým procesom, chcete tých pár dní si takto prežiť, chcete si nadviazať vzťah s tým kváskom, aj to býva dôvod. Možno chcete si to tak ako osáhať, chcete vidieť, ako keď sa zmieša múka, voda, ako to rastie, ako to bublinkuje, to je možno to, po čom túžite. Ste doma, máte na to čas, máte na to chuť a energiu, alebo ako bol môj prípad, že som ešte potrebovala oddialiť pár dní, kým budem piec prvý chleba, kým ešte som bola ako v internete a v knižkách a som nejak chcela to oddialiť, tak to tiež môže byť ten prípad. To je ono. To je ten prípad, kedy je to vhodné pre vás. Nevýhody. Nevýhoda je tá, že to trvá pár dní, čo u kváskovania nie je až tak problém, ale počítajte s tým, že aj keď máte návod na 4-5 dní na založenie kvásku, po týchto 4-5 dňoch nebude ten ešte kvások s najväčšou pravdepodobnosťou pripravený utiahnuť dobrý chleba. Môže to byť, ale nemusí. Tak aby ste neboli prekvapení, keď príde ten deň D, idete robiť svoj prvý kváskový chleba, on bude hutný, ťažký, nenarastie toľko, nerastie rozkvas, ako má do dvojnásobku. Môže to byť tým, a s najväčšou pravdepodobnosťou je to tým, že kvások po 4-5 dňoch nebýva ešte dostatočne silný a je treba sa o ňoho ešte tak 5 až 10 dní starať, krmiť ho, ako keby ste už ako išli piec. A až po takých 10 až 14 dňoch je pripravený utiahnuť aj chlebík. Po tých 5 dňoch, ak pôjdete týmto procesom, tak môžete ten kvások buď pridávať do nejakého pečiva za lyžicu. Pečiete aj s droždím, za lyžicu môžete dať aj kvások, aby to lepšie trávilo brúšku. Alebo zvládne pizzu, zvládne fokaču, také tie veci, ktoré nepotrebujete až ešte, aby rástli, alebo sladké pečivo, takéto veci to on dá. Ale potrebujete, to znamená, aspoň počítajte s tým, že potrebujete tak 2 týždne, aby ste mohli s istotou piec chleba. Taktiež nevýhodou, ak sa vám v tom procese zakladania kvásku niečo pokazí, niečo nebude fungovať, tak budete musieť znova začať a zase sa vám predĺžuje čas. Ak to nevadí, vôbec neodrádzam. Myslím si, že to má svoje kúzlo a čaro, ten kvások si založiť, ale nedomnievam sa, že je to úplne nevyhnutné. Keď som hovorila, že kváskujem, tak sa ľudia pýtali, ako a ty si si to založila sama? Neviem, prečo sa na to všetci pýtajú. Je to úplne jedno, či ho máte svoj, alebo či ho budete mať od niekoho, to je ten druhý spôsob. Ale ak chcete mať ten pocit, že je váš, tak smelo do toho. Možno budete mať väčší pocit zodpovednosti, že sa o neho treba starať. Ak to je to, po čom túžite, ak to idete takto žrať, tak smelo do toho. A druhý spôsob, ktorý ja však doporučujem teraz všetkým známym a kamarátom, ktorí chcú začať s pečením kváskových pečív, chleba a pečiva, je kvások si od niekoho zobrať. Kvások, ktorý bude v plnej sile, ktorý viete, že pred 2 dňami včera piekol bombové chleby. Kvások, ktorý možno je vedľa u susedov, v ulici, u kamarátov,
a myslím, a môžete piec hneď. To je tá druhá cesta, ktorú ja doporučujem. No a keď ho chcete od niekoho, máme viacej možností. Začníme možnosťami kváskových map. To je taký super vynález. Sú to weby, mapy, kde máte podľa svojej polohy, uvidíte, kto v okolí kvások ponúka. Uvidíte, aký ten kvások má, ako je starý, čo za to chce. Kvások sa väčšinou nepredáva, ľudia ho buď dávajú zdarma, alebo za to chcú nejaký domáci výrobok, alebo niečo, máte to vždy napísané. Uvádzam v popisku videa odkazy na slovenský projekt, na kváskovanie.sk a taktiež na český projekt pečenpecen.cz, kde uvidíte strašne veľa špendlíkov a označení ľudí, ktorí v vašom okolí sú. Obidva projekty pokrývajú aj Českú a Slovenskú republiku vzájomne, dokonca aj kváskovačov v zahraničí, takže ak ste v zahraničí a vidíte toto video, pre istotu pozrite, možno tam nájdete. No, výhodou je, že kde v okolí, viete, aký je, či je zo žitnej múky žitný, či je v pšeničný, špaldový alebo bezlepkový, úplne bomba. Nevýhodou jediné je, že nemusia byť úplne aktuálne údaje. Babi na Slovensku, ktoré sa starajú o tú mapu Slovensku na kváskovanie.sk, sa veľmi snažia, aby to tam bolo všetko aktuálne. Ale myslím si, že stále tá aktuálnosť... Napíšte všetkým, ktorých tam nájdete v ulici, v okolí, v mestečku a uvidíte, kto sa vám ozve. Myslím, že stále je to super. Český projekt rozjíždeli priekopníci, aj slovenskí priekopníci kváskovaní, takže tam ten český pečen pecen je od Maškrtnice a Cuketky a ten slovenský je od Naty Žurekovej a Danky Rau, tiež to mala prsty. Tak si myslím, že pozrite určite na tie kváskové mapy. V zahraničí som... V zahraničí som nenašla nejakú generálnu kváskovú mapu, a čo ma celkom prekvapilo, ale skúste pozrieť aj tieto mapy, ktoré pokrývajú aj zahraničie, čiastočne. Tak, kvásková mapa. Ak nie kváskovú mapu, myslím si, že druhou výbornou možnosťou je Facebook, sociálne siete. Napíšte vo vašich regionálnych skupinách. Každá väčšia obec, mesto má svoju, alebo aj oblasť, región má vás svoje skupiny. Ona sa to volá drbárna. Napíšte, zháňam kvások, je tu niekto, kto kváskuje, a uvidíte, garantujem vám, že sa vám ľudia ozvú, ktorí pečú. Pýtajte sa priateľov, kamarátov, susedov, poviete s kamoškami na víno, večer už môžeme. Tak spýtajte sa, nevieš o niekom, kto pečie dobré chleby kváskové, a za tým človekom ísť. Výhodou toho, keď máte od niekoho konkrétneho, tí ľudia, ktorí sa podelia o kvások, sú často zdielni k tomu, aby sa poradili aj o rady. A často sú ochotní urobiť aj to, že prídete ku ním a ukážu vám, ako taký chlebík upiec, alebo časť toho procesu. Každá rada dobrá, priatelia. Takže tu platí lína, huba, holé nešťastí, a určite sa pýtajte ľudí na to, či vám niečo ešte poradia. Taktiež vám povedia, ako sa o ten kvások starať, a to je tiež super. Tak, to máme sociálne siete. Pýtajte sa. Ďalšou možnosťou sú pekárne, objednať si kvások v pekárni. Doporučujem skôr tie malé pekárne remeselné, ktoré sa s tými kváskovým pečivom mazlia. Tie veľkopekárne to asi úplne nie, ale kde nájsť tie pekárne, no určite viete okolí, kde sa robí pečivo, kde je fronta, kde to vonie už kilometer pred, kilometer za. Ja doporučujem trebárs pozrieť sa, ak máte niekde v okolí farmárske trhy, tak často tieto pekárne sú aj tam. Pozrite sa a zavolajte dopredu, že by ste chceli kvások. Aký kvások? No a ešte sa vrátim možno k tomu zahraničiu. Doporučujem tiež hlavne sociálne siete sa pýtať. No, keď budete si kvások zháňať, väčšinou sa vám to ukáže, aký druh kvásku majú. Kvások môže byť žitný, ražný, môže byť pšeničný, špaldový, môže byť v podstate takékoľvek múky, môže byť bezlepkový. Doporučujem ísť po žitnom, skôr chlebovom kvásku, pretože to je kvások, ak chcete mať jeden kvások, ktorý si držíte. To je taký univerzálny kvások, ktorý je najmenej náchylný na to, že vám skape, keď sa na ňo aj zabudnete, a celkom slušne odvedie aj biele pečivo.
Keď budete mať celozrný, žitný, ražný kvások, tak ten je skvelý, má bubliny a keď som si ho prikremovala celozrnou, tak to boli bubliny úplne nádherné. Ale on už sa tak nemusí úplne popasovať s bielým pečivom. Môže, ale nemusí. Takže ak plánujete aj nejaké rožky skúšať, vianočku budete chcieť, tak ten žitný chlebový je taký univerzál. Ak budete chcieť, ak máte energiu, chuť na dva kvásky, tak je to pšeničný, ktorý je zase skvelý na pšeničné, na biele pečivo. Vy v podstate, keď si zadovážite žitný chlebový a budete ho prikrmovať jednou žitnou chlebovou múkou, tak máte ten na chlebíky a druhý budete prikrmovať pšeničnou múkou, tak vám z toho vznikne pšeničný kvások. Voilà! Určite niekedy vyskúšajte, trebárs, keby ste robili rožky, tak vyskúšajte si ho robiť z toho žitného a vyskúšajte z pšeničného. Ten rozdiel tej nadýchanosti aspoň u mňa bol obrovský. Vyskúšajte. To len aby ste vedeli, keď už pôjdete do tej mapy a oni hovoria, žitný, tak čo to je. Máte tam u toho napísané, spýtajte sa určite, čo za to. Kvások sa nepredáva medzi ľuďmi, nepredáva. Ale zoberte si, niekedy chcú, aby ste si to niesli pohárik sklenený, do ktorého vám odoberú. No a to je asi, tak pýtajte sa, ako je starý, pýtajte sa ešte, ako často sa z neho pečie. Samozrejme, čím sa s kváskom pečie a pracuje, ako dokrmuje, tým je proste väčší pašák. To platí, keď ho budete doma mať. Ako sa starať potom o kvások, keď už si to donesiete domov, tú kolóniu mikroorganizmov, ktoré vám teraz idú fungovať miesto droždia, že budú fungovať, wow, tak natočila som video, ak sa mi podarí, taký nováčik YouTube-ový, to je YouTube-ová babka, som už tak. Tak, buď bude tu ten odkaz, alebo samozrejme dolu v popisku. No, čo ešte? Vyhlásené pekárne, to sme si hovorili, tieto predávajú, hej, tieto za to peniažky. No, ešte môžete kúpiť sušený kvások, lebo vám ho môže niekto poslať na sušený, to tak tiež ide. Ja oslovila ma sestrinica tretieho kolena zo štátov, ktorej posielam kvások, pretože uznala, že bude strašne cool mať kvások z rodiny, tak to ideme skúsiť. Dá sa kúpiť v obchodoch, kde máte sušený kvások. No a priatelia, ja som kúpila, pretože na mňa bafla reklama od výrobcu výrobkov na pečenie sušený kvások. A tešte sa, pretože určite ho chcem vyskúšať. Som strašne zvedavá, čo to je. Podľa zloženia to vyzerá nádejne, že by to mohlo byť kvások. Tak schválne urobíme jeden recept, čo vy na to, kde urobíme s mojim kváskom. A jeden vyskúšam, ja som strašne zvedavá. A teda nenechám na nich mokrú niť. Ako to povie, suchú niť, mokrú niť. Niečo na nich nenechám. Ak to nebude fungovať, ale keď to bude fungovať, tak tiež dobre vedieť, že je tu takáto možnosť. No, máme to všetko. Ak ma priatelia niečo ešte napadne, som zabudla, pretože s YouTube-om je blbé, že už to tam potom dosť ťažko ako vtesnám, ako náhle som to nahrala, tak v popisku sa pozrite, či nie je niečo dôležité. Ak máte ešte nejaký nápad, napíšte mi do komentárov. A ja vám veľmi držím palce. Poďte do toho, lebo to je to super. Takže teším sa na vás na budúce. Sledujte, odoberajte môj kanál. Keď si už kvások zadovážite, natočila som 4 veľmi dlhé recepty. Dlhé, kde je hromada tipov na to, ako na to, aby sa vám ten chlebík podaril a budem pridávať ďalšie. Teraz som mala trochu pauzu, tak teraz sa do toho vrhnem. Deti sú v škôlke a v škole, takže mám čas. A držím vám veľmi palce. Ahoj a na budúce.